RTVS uvádza animovaný seriál Martinka. Čokoládový ježko. Tak si to zhrňme. Kakaová hmota sa používa pri výrobe čokolády a tvorí súčasť množstva dezertov, koláčov, čokoládových nátierov i mliečnej čokolády. A ja ju mám rada. A chcem, aby ste v malých skupinkách pripravili nejaký čokoládový dezert. Bude to vaša úloha na štvrtok. Hurá! Prosím, teraz sa rozdielte do skupín. Musíme našej skupine vymyslieť názov. Čo, Kamilka? Nazvime ju jednoducho. Čoko hviezda. A neskôr Čoko nezdar? Prečo do nás stále rýpeš? Ty nám závidíš? Ja mám závidieť vám? Čo si o sebe myslíte? Čo si o sebe myslíme? To, že vyhráme. Ó, chuderky. Ste také milučké, také peknučké a pritom také trápne. Som zvedavá, čo povieš, keď v tej súťaži uspejeme. Vážne? Tak teda počúvaj. Som si istá, že Čoko hviezda prehrá. Kto chce byť v mojej skupine Čoko štýl? Teba, teba, teba a teba beriem. No teba ani za svet. Aj nám by sa v skupine zišiel nejaký chlapec. Čo napríklad Sebastián? Výborný nápad, Julka. Čo ty na to, Karla? Červenáš sa tak, že súhlasíš? Och nie, Martinka, prestaň. Sebastián! Nechcel by si sa pridať do našej skupiny? Tak dobre. Vidím, že ste sa rozdelili do skupín. Ale v tejto ste až šiesti a tam len štyria. Emilka, pridaj sa k ním, prosím. Pani učiteľka, prečo ja? A prečo nie? Rýchlo, Emilka, nebudeme o tom diskutovať. Ak sme mali nejakú šancu na výhru, s Emilkou v skupine sme o ňu prišli. Pripravte múku. Múka. Máme. Vajíčka. Vajíčka. Počkaj. A čokoládu. Neštekaj, papáčik, to bude Sebastián. Dnes si veľmi pekná. To si sa tak vyobliekala kvôli pečeniu. No a čo? Aj v kuchyni môžeš vyzerať elegantne. Prestaň už, papáčik. Veď už nebuďte také. Pozrite sa, čo som priniesla z knižnice. Ty si bola v knižnici? Recepty na veľké príležitosti? Nemali by sme upiecť niečo jednoduché? To som si mohla myslieť. Pre vás je ohromným dobrodružstvom upiecť aj babkin koláč. Prepáčte, že meškám, ale musel som bicykel tlačiť. Vzadu mám defekt. To nič, ešte sme nezačali. Dobre, tak odznova. Máme vajíčka, smotanu, čokoládu, mlieko, maslo a múku. Pripravme malé veterničky s čokoládovou polevou. Už som ich s mamičkou piekla.
Môžeme ich poukladať na seba, aby vznikla pyramída. S tým bude, hádam, spokojná aj madam starostová dcérka. Pospájajme ich do tvaru srdca. Do tvaru srdca? To určite. Tak to chcete vyhrať? Mala som pravdu, ste trápne. A ty vieš byť hrozne nemilá. Inokedy by som ti povedala svoje. Ale keďže musíme byť v jednej skupine, budem sa tváriť, že som nič nepočula. Takže ja som nemilá. No len sa pozri, čo si urobila. Tak dosť, dievčatá. Sme v kuchyni a nie na boisku. Pripravme to, čo navrhla Julka. Pyramídu s veterničkou s čokoládovou polevou. Oh, Sebastian je taký sladký. Ten nápad je dobrý, ale zostalo nám len jedno vajíčko a nemáme mlieko na krém. Môžem zájsť do obchodu. Aj tak za to môžem ja. Pôjdeš so mnou, Karla? Ja? Prečo ja? Je dobré, že máme v skupine aj chlapca. Sebastian je milý však. O, áno, veľmi milý. Julka má šťastie. Čo ty myslíš? Čože? Nepovedz mi, že si o tom nevedela. Vnútil nám recept, ktorý navrhla Julka. A ona mu padla do náručia, hoci som sa jej ani nedotkla. Veď to bije do očí. No, uznávam, že spolu tvoria rozkošný pár. Poď, čakajú na nás. Ak nám bude chýbať múka, môžeme tam vytriasť moje tričko a nohavice. No ty teda vyzeráš. Stačí len vajíčko a môžeš ísť rovno na plech. A bez vás sme nemohli pokračovať. No konečne výpomoc. Pri Julke som sa cítil ako babra. Nepreháňaj, celkom ti to išlo. Akurát si celý od múky. Čo to má byť? V kuchyni zrejme nie si doma. Nemôžem za to, že mi viac ide premýšľanie ako varenie. Netuším, Sebastian, ako to robíš, že sa vždy tak zašpiníš. No teda. Čo to vyrábáš, Sadru? Aj mne ide viac premýšľanie ako varenie a pochopila som, o čo tu ide. Poradíte si aj bezo mňa. Čo sa vašej kamarátke stalo? Nezvykne sa takto nahnevať. Skúsim za ňou zájsť. Julka, pôjdeš so mnou? Dobre, kým sa to upečie, opravím si bicykel. Čo je s tebou? To pre tú polevu? To nič sa ti nevydarila. Nebudeme sa preto hádať. Nie, nejde o polevu. No mohla si mi to povedať. Čo? Čo som urobila? Aké neviniatko. Čo máš so Sebastiánom? Emilka mi otvorila oči. O, mohla som tušiť, že za tým bude Emilka. Ver mi, so Sebastiánom sme iba kamaráti. Naozaj? Tak prečo mi Emilka tvrdila niečo iné? Vráťme sa a vyjasníme si to. Sme tu! Á, konečne. Už sa nehneváš, Karla? Nie, nie. Šlo iba o nedorozumenie. Tak čo? Dokončili ste to? Emilka sa postarala. Mrzí ma to. Ako sa tá rúra vypína. Je mi zle, pomoc, pomoc! Všetky veterničky sme spálili. Aká škoda. Zdá sa, že teba to teší. Jasné, že ma to teší, lebo tak Čoko hviezda prehrá. Čo to hovoríš, si jedna z našej skupiny? Ak prehráme, prehráš aj ty. To je fuk. Povedala som vám, že prehráte a teraz sa mi to splní. Dobre, to si vyjasníme neskôr. Teraz máme väčší problém. Ak príde mama a uvidí ten neporiadok, trestu sa nevyhnem. Musíme tu upratať.
a zapoja sa všetci. Hádam si nemyslíš, že budem zametať. Papáčik. Ešte to nie je stratené. Karla, tá tvoja sadra je veľmi chutná. Vyrobme z nej čokoládové bombóny. Sú tam malé, lahodné kúsky čokolády. Je to výborné. Rozplývajú sa na jazyku. Mňa tu viac nepotrebujete, takže odchádzam. Papáčik. A je to. Hotovo. Už treba len umyť riad. Krása, vyzerá to pôsobivo. No musíme pre náš výtvor vymyslieť názov. Ja by som navrhovala, aby sme ho nazvali Čokoládový ježko. S najoriginálnejším receptom prišla skupina Čokohviezda. Hurá! Kto súťaži vyhral? Predsa naša Čokohviezda! No tak, Emilka, prestan sa už rad na urazenú a teš sa z nášho víťazstva. Teší ma jedine to, že sa tento zlý sen skončil. Chcem oceniť vašu originalitu, prácu a tímového ducha. Preto som sa rozhodla, že Čokohviezda bude mať na najbližšom školskom jarmoku vlastný stánok. Všetky prípravy budú na vás. To nie je možné. Celé opäť odznova. S tým jarmokom bude problém. To áno, a poriadne veľký. Ak narážate na Emilku, podľa mňa sa dovtedy upokojí, nie? Nemyslela som Emilku. Čo ten recept? Ešte si ho pamätáš? V slovenskom znení účinkovali Anna Brinčeková, Vanda Bernátová, Jozefína Talárová, Janka Štafurová a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali zvuk Zoltán Litaši, produkcia Miroslav Fedor, asistentka réžie Tamara Čopová, preklad Zuzana Krompašská, dialógy Elena Grohová, dramaturgia Daniela Krausová, réžia Hana Makovická. Vyrobila RTVS 2017.